Akože neprajem si, aby si mi chodil takto skoro doma, aj? Môžeš prísť ako normálne človek o 6. Bohužiaľ robíš také práci. Ja nerobím práci, my sme influenceri. Kokot. Keď sme na pumpe, neznamená to nič iné. Musíme poumývať aj okná. Zase som ti umyl okno, ale to nie je všetko. Ten chlapec videl to isté a vieš prečo prišiel? A kde je? On zobral tú pičovinu a ušiel s ňou. Prisám ti piču. Ujebal som mu to. Chlapi, ale vy ste tam nedali boky do piče. Aha. Aké sú dneska plány? Ale tento sa nám postaví ďalšie 4 na elektriku po východu. Ale takýto štýl ma video nepridám, lebo sa tam tvári ako skysný. Tak si dojebal som na Aldi a teraz sa začujem. Ja som ti dojebal náladu. A few moments later. Oj! Vola pekná. Podarujte káve. A na 3. Raz, 2. Tak. Sa to zakotvilo. No poď. Čo má z takého života? Má pojebu v roboce, celý život bratám. Aký máme čas? 7.52. 7.52. Prvá akcia zložená. Uvidíme sa na budúce. Čaute. Rokáči! Hneď ich spoznáš priamo pri práci. To, čo robia, sa ti zapáči. Už sú tu Rokáči!